bojíte lidičky, dneska to bude teleport s Badym. Hádám, že se těšíte, neboť jsou to již 2 roky od vidění prvního partu. To je vše, užívejte kříž a zovidění. Тут бутижай. Телепорт. О май гад, собаку. Úplná, že krása. Takže ahojte lidi, moje jméno a já vás vítám u tohoto nového videa. Dneska to bude teleport za 30 tisíc zatěl, takže se užijte. A to je všechno, tak užijte si ho. Každopádně, dámy a páni, myslím si, že toto každý verný sledovatel poznal to město, to je historické město. No, krásně prší. Je večer, takže kvalita videa bude ale viem, prečo ste to prišli. Prišli ste to kvôli teleportu, takže poďme na to. Teleportneme sa hen tam. Ak je nevidelé. Čože? Ja som sa to nevzal, tak nevidelé. Poďme tam k týmto košom. Mojemu druhému domovu. By the way, keby ste nevideli. Čože? Som tu. Už. Tuto. Pri mojom domčeku. OK. Tak poďme ďalej. Čo? Ja som proste, že Matej. Ja som teleportovatý. Však bola som tam. Pri košoch. A teraz som už nie som proste, ja som Mastek. Je krásna tma. Tu je body. Tu body. Víčiu, vnímate. Sa vysmiem. Poďme na chodník, lebo sme na ceste. A to si nechce mi vidieť, že? Vzal, čo? A som na chodníku. Tam je cesta. Tu je chodník. Tam je kôž. Tak ja ukážem vám kôž, lebo ste prečo nie? Se kôž. Ja viem, veľmi zaujímavé. A tu je zase balí. Wow. Asi to video bude asi o teleportácii. Alebo že ďalší part, ako chodím so psom von. Tu mám tenisky. Tu mám vodítko. To sú moje pomocky na chodenie so psom. Krásne vodítko vám. Sačky, hej. Stromček. Tenisky. Chcem aj sa mu ukazuje, aby ste sa zlakli. Zase body! Aj sa teleportovať, lebo krásne prší a toto je... Boha, to je krásne počasie. Na to všetne videí. Jej, že mi žiť. To čo je? O, my sme mlaké. Je to voda. Boha. A ideme? To je ten mladký. Boha, mám vodu v teniskách. Dobre. A tam je zase body. Teraz budete sa voliť bodyho. Bude strašne zaujímavý. Takže toto video bude mať maximálne 5 minút, lebo je originálny content. Opakujem sa aj starý content. Takže toto toto video asi ukončím, takže ak sa vám toto video páčilo, daj si určite lajčík a som dokonca ešte píše otázky, lebo chcem odpovedať na vaše otázky v nejakom videu. Takže hádam, že som video ľúbilo. Pozdravujem kamarátov z triedy, z Sierniach. Hádam, že sa máte fajn a to bude neutekáš vady. Ja točím, vy to vieš hviezda. A hádam, že som to páčilo, dajte like, odber, zdieľajte. To je jedno, dajte proste like. Ak nemôžem nemať tak ho daj, lebo je to povinnosť. A celé, to si môžete ešte
Ježiš, to sedí. Jo. Okej, jenom to zbalím domů, to si můžu užít. Taky krásné momenty toho potvací. Takovou úplně nezvanou hlubičkou, tak se začal majči. Ču. Ču, kde jsem? Ču. Paníko. Čúvajte, ja sa bojím. Teraz na človek pozriem toho idiota, že točím psa s bleskom. Daj odpiek, inak ťa zožere mumia v noci. Ďakujem za zhliadnutie a nezabudni dať odber, inak ťa zažere mumia v noci.